Da, že tu šali tí zvyky zvierajú divoké. Ten skoty má oni ma. Víš? Tu tribúňu tak leďka, či tie mreže čo sú. Čo? To tu tribúňu. Ja mám kameru? Čo sú tí oni? Mám ma oni. Mám. Ja kým to? Nie, kolečko asi na to. Mám, ale čím sa to zapína tým to? Áno. Pekný je to. Una foto? Io là niente, te l'ha visto? Te l'ha visto? Vai!